výkon. Nevkorčuľoval do postavenia mimo hry a Zálešák vymyslel celkom nebezpečné zakončenie pred brankárom Kováčom. Kocák tiesnený nedorostom. Stále Peter Kocák, prišiel mu na pomoc Tibor Kutálek, pozrite sa, aké problémy robí Gabrišovi a Vladimír Kováč teraz vôbec nevedel, ako zachytil puk a už sa to melie pred Kováčovou bránou. Vidíme tam Gabriša v súboji s Kocákom, ďalšia dvojička, Kudelka tam nakladá Tiborovi Kutálkovi, už mu dokonca stihol pretiahnuť aj trest cez hlavu. Pozrite sa, takto je súboj Davida s Goliášom a je tam aj krv v tvári Tibora Kutálka. Už sa tam melí aj dvojica Martin Paroulek s Martinom Škadrom. Sám som zvedavý na to, ako tento súboj dopadne, ale to skutočne, pozrite sa na to. Škadra. Kutálek už odišiel a zrejme pôjde na zašitie, pretože v jeho tvári sme tam evidentne videli hlbokú krvavú stopu. Kudelka ale predviedol, že je skutočne tvrdý muž.